Dobre. Výborne, no a ty si sa bal. A jemu chce dať zaškolivý výpoveď. Kamo, možno nás nevyhodia z lode. Prežijete zeby? Počkaj, ale to sa kýve, to sa kýve! Žijem ale, chlapci. A ja. A ja. Počkaj, oni sú železné, pozor, pozor, pozor. Dobre. Jebene to. Fakt, teraz skúsme čo najviac polútiť. No nie sme pod tým však, dropom. Však tu bol čo problém? Tu bol iba ten pavúk problém, ne? Tu je, chlapci, je tu 733 korun. Chyťte ma za ruku! Co ti jebe? No matky p***. Robaky, zabij ho. To už máme, zabij ho. To už máme. Však, zabij ho. Daj mu pol, daj mu lopatou. Daj mu lopatou. Dobre. Daj, nie je mu, ty teme. Body of Duklok. Zamotalo ho. Tu poď. Tam je pavú. Ty kako! Ty jeblí! Pomáč! Čo ti jebe? Ty kako, tam nejdem! Čo ti jebe? To dal jaký pik? Ty p***. No je tu. Pavú? Hej, tu je. Hej, sa to jebať. Si jebnutý. Ja žijem! Do p***. Ja som ho videl, jak tam išiel, ty k***. Jeden tank než nevíte, ale musíš okamžite ísť von. To je problém. Oni ma tlačia. A ja, je tu Mimik a Sliz. A vykopol mi dvere do p***. Hurbanova 37. Kamo? Nie! Čo robíš? Ja nemusím na ňa kúkať, celý čas si dement! Mira! Kde? Čo ti jebe, kamo, to oni majú papiere na 100%. Dobre. A to nejdem pod peskakať ja. Jasné. Uni. Aha, dobre, všetci dvaja, obi dvaja to dali, to nie je šanca. Uni, ja to... tyka! Dobre, mám pocit, že nám padol motor aj s Dušanom dole. Dušan, počuješ ma? Ja som by to mal nervy ako koko. Oni odsaj si nájdu po svetov, amen. Urbený. To nejdeš naspäť. No tam nechal rybu na zadnú notu. Pred koncom by mal jeden typek už furt dostať, akoby na lodi, aby keď tak odišiel s lootom. Ty môj k***t! To čo bolo? Otoč sa, nech sa hýbe preč! Ja? Áno! Veď ja nemám sa viak ísť. Čo si povedal? Starý, nejde ma tu nechať s ním. Mám taký tušak, že tu asi nepreskočím. Tá grafika je garbage, ale má to jakéby taký ten, podľa mňa, konkrétny vibe, čo chceli developeri dať. Čo? Ja som počul iba POMO! 1-2-1-2, I have so many creatures here, it's insane. Aj, to mi je kamoško, tam sú traja, to je nič. Starý tam zomrel, kamo. Kde je hrdá? Čo ti jebe? To bolo čo? HAČ! TARÁČ! Poď sem! Daj to sem, ty pičus! Čo
Čo robí? Ja mu dám koleno! Ja mu dám koleno! Čo robí? Daj mu koleno! Haló? Pozri, on sa bojí, on to kradne! Nemožno... Pičus! Vybuchol. On je... Zabugol. Nerob! Otvor ty kokot, prosím! Nerob, nebuď taký kokot! Nebuď kokot, fakt! Chlapci, ale ten má rovno zo... Ja hovoríš, Dušan, že otoč sa. Díky, ja neviem, zabudol som príbeh, prosím. Ty si kokot, Dušan. Ja som kokot! Ja preto na svet na silu, ty kokot! Mám po korejsky? Dobre, ešte kokot. To je dobrá planéta, túto mám rád. Ja si rozoberem veci a... Mám čakať na ten ony? Ty kokot! Dominika odjebalo! Kamarád, ale tá holka je creepy ako kokot inak. Čaká, keď počkáme chvíľku... Ja ho vybejkím. No alebo hej. No ty vlastne nič nemáš, dobro. No a čo to pomôže? Nič, zjedlo ho. Zemlal to, Dušan, to tam aj nechal. Žiješ, Nesta? Jasné, žijem, no. Tak ešte, že to vybejtil. Čo to je? Kokot, vyjebany, to bolo čo? Poď tým dverám a slažeš to na nich, on ťa nesmie zabiť. Filip? Ide sem. Počúvaj ma, Filip, tak ty si jaký gumený, tak? Nie! On je šelobkom! Ja som gumený, ty kokot, a tebe nové. To čo si teraz robil? Ja nemám slov. Ja nemám slov. On ide na niekoho z vás. Ty vyjebany, ja som už chcel povedať, že aký ste pekný. A túto piča hlava musel zazvoniť proste. Musíš to nacinkať, ale... To čo bolo? Si zasral do mikrofónu? Dobre, zobral to. Filip, ty skurva, to bola jaká serka, ty kokot. Nazale! Nechaj ich tu, kámo.